A teraz si... Pani! Chalán v peťaku. Sledujte ich tam. Chalán, sexy volantuješ. Karuješ, doperuješ. Teraz nás ako lacné slabky vyhodia. Áno, lacné Nie, slabky. Katka, už si to nedá. Ty volantuješ. To mi nedáš. Prečo? Lebo budeš volantuješ. Dobre, pustíme. Čau, Ale už by ste mohli ísť. Áno, a pokračujeme si. Láčka. Sračka. Láčka. Nie. Strom. Popálená ruka. Katka, neuchránili ma ani tvoje náramky. Oh my god. A tvoje mám tešia. Oj, jeden. A ja to je taký satanistický. Povádzky.